Krištofe, dneska už je to spoustu let, co ty jsi měl svůj první záchvat. Dá se na ten první záchvat vzpomínat jako na to nejtěžší, co tě v rámci epilepsie potkalo? Čo sa týka toho prvého záchvatu, asi by som tomu nepriradil nálepku to najzávažnejšie alebo najdôležitejšie, čo sa mi v rámci toho ochorenia stalo, pretože ja som to v podstate nejakým spôsobom extrémne neprežíval. Proste stalo sa to pri športe, pri futbale a vtedy som si myslel, keďže proste to boli posledné letné dni, bolo dusno, teplo, ja som ešte nedodržiaval úplne pitný režim, tak som si to nejakým spôsobom spojil s týmto, že je proste nejaký kolapsový stav a neprikladal som tomu žiadnu veľkú váhu. Takže ani som to nejako neprecíťoval. Nevedel som vlastne ešte, že sa jedná o epilepsiu. Takže myslel, že si omdlel? Áno. Z vyčerpania alebo z čohokoľvek iného. Dobře, tím pádem já to posunu o jeden level dál, takže ten nejhorší moment byl ve chvíli, kdy přišlo diagnostikování toho, když se to stalo podruhé? Mne to bolo diagnostikované až po nejakých, myslím, 3-4 záchvatoch, kedy to bolo definitívne potvrdené, že to teda je epilepsia. Ale tam prišiel ťažký okamih, ale skôr z pohľadu vlastne nie z toho, že ja by som z toho bol nejaký zlý, ale skôr mi išlo o to okolie, ako to vlastne budú vnímať a prežívať moji blízky, rodičia a rodina. Takže vtedy som nad tým začal tak vážnejšie uvažovať, že čo to vlastne spôsobí v ich životoch a aké zmeny to prinesie. Chcel som, aby sa vlastne netrápili, alebo aby sa teda trápili čo najkratšie a čo najmenej. Takže vtedy som nad tým začal uvažovať a začal som sa Chápu. Zaoberať sa tým skôr kvôli ním. A potom ten najťažší, ak to zoberieme z fyzickej stránky, tak ten najťažší moment prišiel asi o rok neskôr. To bolo zase pri športe, pri futbale, kedy sa mi stal taký väčší úraz. Som si spálil vlastne takmer celú tvár. A to bolo také uvedomenie si, že tak naozaj, aj keď sa mi doteraz pri tých záchvatoch nestalo nič závažné, že proste strata vedomia, ale inak som bol v pohode, tak predsa len musím na to myslieť niekde vzadu v hlave, že môžu sa stať aj horšie veci. A vtedy som si to asi tak naplno uvedomil, že prečo vlastne je dobré dodržiavať všetky tie veci, ktoré doktori odporúčajú a čo vlastne všetko tie obmedzenia znamenajú, že to netreba brať úplne vždy na ľahkú váhu. Takže asi toto bol ten najťažší moment pre mňa. Z toho trošku vyznívá, že tam bylo nejaké rebelství. Rebelstvo. Takto. Mne, ako náhle bola tá epilepsia diagnostikovaná, tak mi bol zakázaný dočasne šport. A ty sa s tým řídil na 100%? Samozrejme. Nie, jasné, že keďže šport, ja som bol od malička vedený k športu a strašne ma to bavilo, pohyb ako taký, tak pre mňa toto bol tiež ako veľký zásah do takého toho bežného režimu. A to je pravda, že to bolo tiež jedno z ťažších období. A rozmýšľal som, ako to prekonať. Najskôr som sa snažil teda dodržiavať tie rady doktorov, nešportovať, dať tomu čas. Takže som vlastne trebárs iba chodil s kamarátmi na ten futbal pozerať sa, ako ho hrajú oni. Ale nedalo mi to samozrejme. Takže časom, keď som... bol v bráne? Do bránke ma to nebavilo nikdy. Takže časom som skúšal proste na pár minút, alebo potom na pol hodinku, potom som skúsil hodinu. A nejakým spôsobom to šlo. A po dlhšej dobe samozrejme. Najskôr som to proste dodržiaval, potom keď som zistil, že OK, tak už je to dlhšiu dobu v pohode, vyskúšam, tak to takto postupne pokračovalo, až som sa potom k tomu nejakým spôsobom vlastne vrátil a plynule prešiel do toho zase bežného aktívneho spôsobu života. S tým, že ten zákaz potom vlastne bol odvolaný. To bolo myslím, že na rok alebo na rok a pol. A bol som vtedy už vlastne stabilizovaný, to znamená, tí doktori s tým tiež nemali problém. Akurát ma upozorňovali, čo vlastne je vhodné a nie je vhodné, treba ako bojové športy, rany do hlavy a tieto veci. Takže tomu som sa mal vyhýbať, ale inak som sa normálne zaradil zase do toho športového života. Robím to dodnes, za čo som rád, pretože si myslím, že je to strašne dôležité pre psychiku človeka. Obzvlášť, keď má nejaký problém zdravotný. To je... Podľa mňa je to kľúčové. Alebo jedna z kľúčových vecí, samozrejme. A
idem do toho s tým, že keď sa to stane, tak OK, proste je to súčasť mňa, je to súčasť môjho života, ale samozrejme snažím sa vychytať všetky tie veci pred akoukoľvek športovou aktivitou, aby som to riziko absolutně minimalizoval. Jak někdo určí, že bys měl nebo neměl sportovat při epilepsii? Protože co mě na epilepsii úplně fascinuje, je že každý je úplně jiný. Každý člověk, který má epilepsii, má jiný projevy, něco jiného mu to startuje a tak dál. To znamená, jak to vlastně někdo může říct, ty bys sportovat mohl a ty bys sportovat neměl? Jasné. Zase nechcem to úplne nejakým spôsobom generalizovať, lebo ako hovoríš, že to je veľmi individuálne, ale u mňa vyslovene tie záchvaty prebiehali pri športovej aktivite, pri hyperventilácii. To znamená, keď som sa zadýchal, keď môj organizmus bol totálne ako vyťažený, tak vtedy som dostal záchvaty. Takže myslím si, že doktori aspoň na tú nejakú dobu určitú ten šport zakázali preto, aby sa ten organizmus nejakým spôsobom nastavil na tú liečbu, stabilizoval sa a vlastne aby zistili, že je to tým, ako to telo znáša. No a potom vlastne, keď to povolili, tak vlastne to riziko už beriem ja sám na seba. Ale akože oni boli v tomto tiež rozumní, hej, že nebudú mi predsa zakazovať šport. Keď aj tak jednak by som to asi robil. A druhák, ako som hovoril, šport je prostě zdravý, prospešný pre tělo, takže... Hlídáš si to nějakýma třeba hodinkama? Měříš si tep při sportu, že víš, že už se dostáváš na nějakou hranici a tam si říkáš OK, kluci, tak jdu do obrany? To musím povedať, že k tomuto som sa ešte nedostal. Ja úplne tie wearables a kontrolu zdravotného stavu nepoužívam. Čiže riešim to skôr pocitově. Pocitovo, áno. Teraz ako dobrá otázka. Nad tým som sa vlastne nezamýšľal. Nikdy ma to ako nenapadlo merať si čokoľvek a na základe toho zisťovať, že či teda už prichádza záchvat alebo nie. Otázka je, či by som to zistil. Možno áno, možno nie. Ale aj na základe toho pocitu niekedy už sú situácie, kedy viem povedať, že OK, už sa to začína zhoršovať, už cítim nejakú, chcem povedať, co je to? Auru. U mňa konkrétne sa to treba sprejavuje tým, že sa mi, dajme tomu, rozostri videnie, alebo mi začnú trpnúť končatiny. Takže vtedy už viem, keď som napríklad v posilovni, alebo hrám čokoľvek, tak vtedy viem, že treba, OK, daj si pauzu na 5-10 minút, alebo zvolni tempo. A to je akýsi signál toho môjho tela, že niečo nie je úplne v poriadku. Ale sú aj situácie, kedy to proste príde lusknutím prsta. Proste cítim sa úplne v pohode, napijem sa a bum. Takže nedá sa úplne povedať, že to mám 100% pod kontrolou, ale povedal by som, že vo väčšine tých prípadov už dokážem vycítiť, kedy by sa to potenciálne mohlo stať. Co si musíš hlídat, aby snížil to množství těch záchvatů? Co všechno? Určitě je to spánek, to je taková ta největší asi a nejdůležitější věc. Ano. Asi je to alkohol. Určitě. Řekli jsme sport, který bude úplně, že to tělo úplně vyšťavíme do maxima. Jsou tam ještě nějaké věci? Ešte určite hladina stresu je dôležitá. Teda zase, aspoň budem to vzťahovať ku mne. Takže treba, keď bol predtým náročný deň v práci, a pred dňom, kedy chcem ísť športovať a necítim sa ráno úplne, to sa zase ťažko sa to popisuje, ale pocitovo, keď vieš, že máš za sebou nejaké stresové obdobie, tak je dobré pri tom športe pre mňa nedávať do toho úplne maximum. Proste šetriť sa. Pretože viem, že aj ten stres prispieva k tomu záchvatovému stavu. Takže zvolniť, ideálne sa nestresovať, čo v dnešnej dobe je relatívne ťažké, ale dá sa to. No a v rámci toho stresu ja používam techniky rôzne, akože na ukludnenie sa. Meditace? Nebo nejaký dechový cvičení? Autogénny tréning sa to volá. To je v podstate ako keby, dalo by sa povedať, meditácia. Je to v podstate pravidelné opakovanie si určitých formuliek a precíťovanie vlastne rôznych častí tela. A to by ťa malo vlastne ukludiť a hodiť do takého relaxačného stavu. Ty tu hlavu vlastně dostaneš ze světa jenom k sobě. Presne tak. A tím pádem myslíš jenom na sebe a nestresuje tě tolik. OK, zajímavé. Presne. A cieľom je
Áno, ukludniť tú mysel, aby v nej nevírili stále nové a nové myšlienky, ale nechať ich proste úplne plynúť a zároveň sa fokusovať na seba. A inak vlastne všetko to, čo si povedal. Čiže spánok, ten je, by som povedal, extrémne dôležitý, lebo ten, keď sa spojí so stresom, tak si myslím, že to je tutovka, že sa niečo stane. Potom vlastne vlastne posúvanie tej svojej hranice, takže úplne nesnažiť sa vyšťaviť sa na maximum. No, liečba samozrejme je veľmi dôležitá, pravidelné užívanie liekov. To v podstate, to by malo byť automaticky. Ako náhle máš predpísanú epileptickú liečbu, tak by sa nemalo stávať, že zabúdaš brať, pretože ti to potom môže spôsobovať výkyvy. A tie výkyvy potom prispievajú k tomu, že si náchylnejší na záchvat a na zranenie. Když přijde záchvat, tak teď udělejme takovou trošku osvětu, edukaci pro lidi, kteří ještě třeba neviděli nikdy nikoho v rámci záchvatu. Co by měl člověk dělat? Když vidí, že se to člověku stane, je na zemi, má ať už kratší nebo delší záchvat. Jasně. Jak by k tomu měl přistupovat? Co by s tím člověkem, jak by mu mohl pomoct? Taká tá prírodzená reakcia človeka je hneď toho ležiaceho človeka, ktorý má záchvat, nejakým spôsobom zachraňovať. Hej? Ale tá prvá pomoc pri epileptickom záchvate je trošku taká kontraintuitívna, pretože ideálne by ľudia nemali robiť takmer nič. Keď človek dostane veľký záchvat s krčmi a so stratou vedomia, tak mali by hlavne zaistiť, aby ten človek sa nezranil trebárs pri tých krčoch, takže by mali zaistiť, aby neboli v jeho okolí nejaké nebezpečné predmety, alebo aby mu trebárs podložili hlavu niečím mäkkým, ak by si mal proste krčmi udierať hlavu o zem. Ale inak ideálne je nechať ho prejsť si tým záchvatom, lebo on má v ten moment aj tak strašne veľkú silu a prípadne by ešte tých zachraňujúcich mohol nejakým spôsobom zraniť. Určite mu nevyťahovať jazyk. To je podľa mňa taká vec, ktorá je zarytá niekde v mysliach ľudí, ale nemalo by sa to robiť. No a nechať ho v podstate, nazvem to, vycukať. A ten človek by postupne mal prísť k vedomiu a ako náhle príde k vedomiu, tak sa ho snažiť nejakým spôsobom ukludniť, prípadne zorientovať, ak je trochu zmetený, že nevie, kde je. A spýtať sa ho, ako sa cíti, či nemá nejaký problém. A prípadne mu pomôcť buď akože s presunom domov. A to by malo byť všetko. Hej. Samozrejme, ak toho človeka nepoznám a vidím, že dostal epileptický záchvat, tak je určite dobré volať záchrannú službu. To 100% pre istotu, lebo môže si rozbiť hlavu, takže už len takéto veci si treba vyžadujú nejaké ošetrenie, ale nikdy nevieš, hej, čo sa vlastne s tým človekom deje, keď ho nepoznáš. Takže tá záchranka je istota. A keď už toho človeka poznáš dlhšie a vieš, že sa mu stávajú záchvaty pri športe, tak je v pohode tú záchranku nezavolať, ak ten záchvat prebieha v takej norme. Hej? Takže, A to byla přesně ta moje reakce. Jak já poznám, že je to ta norma? Jo. Pro člověka, ty jsi to teďka krásně uvedl tím, že jsi řekl, hele, když ho neznáš, volej. A když ho znáš, tak už to může být přizpůsobený té situaci. Ale to je strašně těžký pro toho kamaráda, známýho, přihlížejícího, když ti ten dotyčný říká, ne, to je v pohodě, to je dobrý. A teď ty nevíš, co máš dělat. Strašně těžká situace. Určite, to chápem. Za mňa základ je porozprávať sa s tým človekom. On ti najlepšie vysvetlí, ako sa to u neho prejavuje a trebárs takú tú štandardnú dĺžku toho záchvatu, prípadne čo mu pomôže potom. A ty, ako náhle o tom vieš, keď nie si v tme a vlastne už vieš, čo by si mal robiť, tak potom už je to vlastne iba o tom zvyku. Jasné, je to strašná stresová situácia. Ja si to neviem predstaviť, lebo som sa nikdy nevidel, hej, ale musí to vyzerať hrozne. Je to šok, keď to nečakáš, ale keď už si o tom poučený, tak asi musíš prekonať taký ten prirodzený pud, že tak stres, čo teraz budem robiť, ale fakt sa skúsiť radiť tým, čo ti povie. A ak sa to začne odlišovať, ja neviem, treba ten tvoj kamarát, ktorý má epilepsiu, ti povie, že tak moje záchvaty trvajú, ja neviem, 1-2 minúty a potom som v pohode, prestanem sa klepať. Ale keď vidíš, že už to trvá že 4, hej, tak vidíš, že niečo asi sa úplne
deje, čo by sa nemalo, niečo nie je v poriadku, tak vtedy už by som napríklad ako volal zase tú záchranku. Ale inak, proste snažiť sa aj v tej vypätej stresovej situácii zachovať chladnú hlavu a riadiť sa tými pokynmi, čo ti dá ten chorý člověk. Wow. Ty jsi na začátku říkal, že něco ve smyslu, neřekl jsi to takhle přesně, ale něco ve smyslu, že už ti začalo hodně záležet na tom okolí, na té rodině, co si o tom myslí. Jak se s tím dalo pracovat? Co vlastně mohl jsi udělat pro to, aby, když ty záchvaty občas máš, tak aby oni nebyli tak vystresovaní, protože pro ně je to, ono je to hodně podobný tady s tím tématem, Jasné. že pro ně je to prostě těžký, když to vidí. Jo, určite. Najlepšia vec, ktorú ja som mohol urobiť, je naozaj si brať tie rady doktorov k srdcu a snažiť sa ich v maximálnej možnej miere, čo to ide, aplikovať do svojho života. Nehovorím, že sa to vždy dá, to proste nebudem sa tu hrať na nejakého svätého. Nie vždy to ide, niekedy je to ťažké, ale ak sa dá a ak si to schopný zvládnuť, tak by si sa mal snažiť v podstate dodržiavať ten nejaký pravidelný denný režim, pravidelný spánok, dostatok spánku, naozaj vyhýbať sa nejak tomu stresu, dávať si pozor pri tom športe, trebárs a potom klasické tie veci, ktoré vlastne sú prospešné pre kohokoľvek, nielen pre epileptikov. Zdravý životní styl. Presne tak, zdravý životný štýl. Brať lieky, chodiť na pravidelné kontroly a v neposlednom rade, aj keď môže to byť ťažké, ale podľa mňa aj správnym spôsobom komunikovať tej rodine, čo sa deje. Lebo viem si predstaviť situáciu, keď epileptik má rodinu, ktorá sa o neho bojí a on teraz dostane záchvat. A teraz má problém s tým, tak povedať im to, nepovedať, budú sa zase stresovať a nechcem, aby boli smutní, nechcem ich zaťažovať a nepovie im to. A to si myslím, že to nie je úplne správna cesta, že to tú situáciu paradoxne môže zhoršiť. Je lepšie to odkomunikovať napriamo, počítať s tým, že OK, tak chvíľu budú mať starosti a budú sa o mňa obávať, ale rozhodne budú informovaní, čo sa deje, budú treba zvedieť, ako pravidelne sa tie záchvaty dejú. A je to transparentnejšie a v konečnom dôsledku ty ich môžeš samozrejme informovať o tom, keď dostaneš záchvat, ale môžeš ich treba informovať aj o tom, že tak pozrite, už som 2 mesiace nemal. Hej. Takže dá sa to otočiť aj do toho pozitívneho smeru a to ich môže zase trošku ukludniť. Takže ta komunikace je v tomto těž si myslím důležitá. Teď trefujeme téma, který si myslím, že je strašně důležitý, protože já jsem rád, že se tvoří tyhle ty videa a že jste začali pírovat, protože tohle to je něco, co může strašně moc lidem mezi těma dalšíma informacemi samozřejmě v té rodině a v té situaci strašně moc pomoct. Proč ty ses rozhodl jít do pírování? Jednak mi príde ten projekt ako taký veľmi zaujímavý a ako mne to dáva zmysel. Pretože tá služba, teraz možno budem kecať, ale nemyslím si, že taká služba tu zatiaľ je. A nejakým takým prirodzeným spôsobom sa to doplňa s tou medicínskou stránkou. To znamená, doktori, neurológovia ťa vyšetria, a dajú ti nejaké základné rady, ale oni úplne nemajú čas sprevádzať ťa vlastne počiatkom toho ochorenia. Jednak, že častokrát sami vlastne nevedia, pretože to ochorenie nemajú a to je úplne normálne. Ale častokrát sú proste tak vyťažení, že na to nie je priestor. A tá peer služba práve toto podľa mňa tak pekne doplňa, že OK, tak ty ideš k doktorovi, vyšetria ťa, vieš na čom si a potom ťa zoberie pír a nadnesenie za ručičku a urobí ti vlastne sprievodcu tým začiatkom, vysvetlí ti veci, vysvetlí ti vlastne ten režim, a popíše ti treba situácie, na ktoré môžeš naraziť, ktoré nie sú úplne, dajme tomu, zdravému človeku evidentné, pretože ich nemusí riešiť. Treba ten alkohol, hej, sociálne nátlaky a plávanie môže byť problém, hej. Treba, hej, mňa ako neepileptika by to v živote nenapadlo dopredu, že to plávanie, čo tam môže byť za problém. Hej. A... Všichni říkajú, že to je zdravý. Takže ten peer je taký sprievodca na tejto ceste a ja som sa zúčastnil, alebo teda zapojil som sa do tohto projektu z toho dôvodu, že som si povedal, že možno snáď mám čo predať v rámci tých mojich skúseností a mohlo by to, hlavná motivácia bola, že to môže niekomu pomôcť potenciálne. Takže... Měl jsi tehdy ty někoho, s kým si to mohl probrat?
tehdy v těch letech, kdy přišel první záchvat, ještě si nevěděl, tak to asi chápu, že jsi tolik neřešil, ale potom už najednou přišla ta diagnostika, nebo to diagnostikování. Bylo to o tom, že si, nebo takhle, zaprvé měl si někoho, ale B, jestli vlastně někoho vůbec hledal z tehdy. Je pravda, že ja som o tom ochorení vlastne takmer nič nevedel. Hej. Teraz, keď si porovnám stav teraz a stav, keď som zistil, že mám epilepsiu, tak to je proste 100:1. Som bol absolútne neinformovaný, aj keď jasné, doktori, ja musím povedať, že som mal skvelých doktorov, aj mám, a vždy mi ako poskytli informácie, ale čo sa týka toho režimu, tak to som si vlastne viac menej zisťoval sám. Mamka je doktorka, takže aj tam mi s nejakými vecami samozrejme radila, ale nemal som nikoho vyslovene, žiadnu osobu, ktorá si tým prešla a mala to ochorenie a vlastne pomáhala by mi na tom začiatku. To znamená, že akože, keď si to tak spätne uvedomím, tak možno by som túto službu vtedy využil, pretože je to určite efektívnejšie. Asi ti potom napadá v hlave menej problémov. Keď už proste vieš, na čo sa máš zamerať, tak neriešiš toľko tak toto bude problém. Ale vieš, že OK, tak toto je problém, ale viem, ako to nejaký človek vyriešil, môžem to vyskúšať aj ja. A ještě mě s ním může být dobře, protože jestli ten kluk hraje fotbal. Jo, určitě. Nebo se potkáte v nějakých společných hodnotách, vlastnostech a tak s pokorou tomu doktorovi určitý věci prostě neřekneš. Jo. Ale tomu v vozovkách kamarádovi, jo. Takže se ti to jinak ventiluje. Práve, ja si myslím, že je super, keď medzi tým pírom a pírovaným vznikne nejaký taký bližší vzťah, aj keď samozrejme. Môže to byť tenká hranica, každý by si mal nastaviť nejaké svoje hranice, ale keď sa naozaj, ako hovoríš, zhodnete, proste máte podobné koničky, fakt si prechádzate, alebo ste si prechádzali niečím podobným, tak proste úplne cítiš, že to tam zacvaklo a akože chceš s tým človekom ďalej akože byť v kontakte. Nemusí to byť na dennej báze, ja nehovorím, ale akože máte väčšie spojenie, než treba s tým doktorom, ktorý je ako keby pre teba anonymný človek. Odborník, jasné, ale nemáte žiadny bližší vzťah. Krištofe, jak je to, když máš full-time job, když chodíš každý den do práce a když se rozhodl pírovat? Dá se to skloubit i přes den, večer, o víkendu? Jak jsi to nastavil sám? Ja to mám nastavené tým spôsobom, že to samozrejme musím robiť mimo zamestnania, mimo pracovnej doby, ale mám to nastavené tak, že je to vlastne po práci. Ja to mám flexibilne. To znamená, zatiaľ som píroval iba cez WhatsApp, pretože tie formy komunikácie sú rôzne. Niekto sa chce stretnúť osobne, niekto chce proste videokol, niekto si chce telefonovať a niekto chce proste iba písať. Tak ja som mal WhatsApp a tam som si to nastavil tak, že jasné, budem komunikovať s tým pírovaným, s tým svojim parťákom v rámci svojho voľného času. A keď budem mať čas, tak sa tomu budem venovať proste nejaké dlhšie okno s tým, že samozrejme dopredu on bude vedieť, ako to bude fungovať a bude vedieť, čo má vlastne očakávať. Že teraz, keď ja neviem, cez víkend 4 hodiny neodpíšem, takže asi proste niečo robím. Hej. Takže jasne, zase dopredu to vykomunikujem a potom, keď je čas, tak vlastne cez ten chat je to relatívne šikovné. Takže to tak nejak plynie po práci. Hej. Ako keby som si četoval vyslovene ako s kamarátom, hej, dalo by sa povedať. Co je pro tebe nejpřirozenější? Jaká forma? Je to spíš o tom chatu? Je to o tom vidět se online? Online stretnutia ja úplne nepreferujem, pretože mne tam chýba, aj keď vidím toho človeka a vidím, akým spôsobom proste hovorí, gestikuluje, tá neverbálna komunikácia naživo mi proste povie viac, než cez to video. Takže ja preferujem osobné stretnutia, ale chápem, že nie každému to musí byť príjemné alebo proste z rôznych dôvodov nechce. Takže ja som schopný sa prispôsobiť čomukoľvek. Ale to osobné stretnutie si myslím, že mi dá najviac informácií o tom človeku. Pretože jasné, je dôležité to, čo hovorí, ale je dôležité to, ako ho ty, akože poviem to fancy slovo, ako navnímaš. Tá reč tela, postoj tela a to ti strašne veľa povie tiež. A potom z toho môžeš vlastne vychádzať pri tej komunikácii. Vlastne vieš, akú formu komunikácie zvoliť. Treba, čo sú citlivé stránky alebo citlivé témy, okolo ktorých musíš našlapovať opatrnejšie. Takže toto je
to najcennejšie, čo môže byť. No a ten chat má výhodu v tom, že si to môžeš úplne v pohodičke všetko premyslieť a nemusíš improvizovať na mieste a no je to také viac štrukturované. OK. Tak jo, Krištofe, já si myslím, že jsme to krásně proletěli. Je něco, co bys ještě chtěl zmínit? Je něco, co by bylo super, kdyby zaznělo v dnešním rozhovoru? Nejaké posolstvo, hej? Môže byť. Ja si myslím, že každý epileptik by sa za to svoje ochorenie nemal hanbiť, pretože proste to sa deje a každý máme niečo. A nemal by sa báť otvorene komunikovať vlastne o tej svojej chorobe, o svojich pocitoch, o tom prežívaní, s čím si vlastne prechádza, pretože jedine tak sa treba zdajú rozklúčovať niektoré problémy. A myslím si, že je to dôležité a rozhodne verím, že spoločnosť sa dostáva do takého bodu, kde väčšine ľudí to nebude spôsobovať žiadne problémy, keď budú vedieť, že niekto je epileptik. Nebudú ich brať ako nejakých druhoradých občanov. To je nezmysel. Tí epileptici sú úplne normálni ľudia, akurát proste tu majú nejaký problém, ktorý sa ale dá vyriešiť. A tá inklúzia do spoločnosti je veľmi dôležitá, ale cesta k nej je pomocou tej komunikácie. Takže nebať sa, komunikovať otvorene a zžiť sa s tým svojím ochorením a vlastne brať to ako súčasť seba. Jo. Díky moc, díky za dnešek a respekt za to, že jsi špír, že chceš pomáhat a že jsi tady pro ostatní. Díky. Ďakujem za pozvanie.